Čaute, vás vítam v dnešnom videu. Dnes sa nachádzam blízko Kolajnic, pretože idem natočiť jeden opustený domček, ktorý kedysi patril možno nejakému výpravcovi alebo proste patril k tej železnici. Dneska také počasíčko, že prší, tak mám kapucňu na hlave a ukážem vám akurát, aký domček mám na mysli a idem sa pozrieť, čo sa nachádza vo vnútri. No, práve sa pozeráte na ten domček, ktorý som mal na mysli. Je to tu úplne celé také zarastené a idem nájsť nejaký vchod. Zatiaľ to vyzerá, že to je tak trošku zabednené, aj keď kartonami, takže tam možno práve niekto býva, aby mu nefúkalo dovnútra. Uvidíme, dúfam, že tam na nikoho nenatrafím práve. Akože keď sa pozriem na tieto šrubky, tak oni sú voľne, že nie sú prišrubované. Ale nechce sa mi popravde liesť cez takéto okno. Tak skúšam nájsť niečo lepšie. Tu je fúrik, to je nejaký starý stroj. To je, jak neviem, mi to príde jak nejaký rovnač plechu alebo niečo také. Napíšte do komentára, keď viete, na čo slúžil tento stroj. Aha. Tak začínam svoj prieskum tohto domčeku, ale je tu extrémny smrad. Ale pozrite sa na tie staré flašky. Čerešné Pálenka, Havana Club. Tam je nejaká je to brutálny smrad, nemôžem vám to ani nejak komentovať. Ale tu býva proste niekto, nejaký bezdomovec. A ja to skúsim vám takto preskúmať. Ty kokos, to je brutálna sekera, akože normálne mám strach tu byť. Tu je nejaký ešte mechanizmus, proste na lane nejaké oleje. Tu je akože stará sekera. Po pravej strane vidím gitaru, vchádzam ďalej. Dúfam, že za týmito dverami nikto nebude, keby dačo. No a tu je vlastne také flašky od vína. Haló, je tu niekto? No ja dúfam, že tu nikto není. Haló? Je tu niekto? No, tu vlastne býva ten bezdomovec, aktuálne tu nie je, ale vidíte tu posteľ, krb a tu má takto veci, kopec jedla, nejaké šampóny, no a tu je normálne panvica s čerstvo navareným mesom, smotana, nejaké víno, radio. Pozrite sa na tú knižku Psychopat. Takže tento bezdomovec si číta knižku Psychopat, tu má vyrobenú takúto lampičku z energetiaku a má to napojené na nejakú batériu. Tu sú normálne čerstvé knedle, už trošku splesneté, ale majú iba pár dní. Tu vidíte normálne, že maslo, kopec jedla. Tu sú znité rožky, nejaké šampónne vlasy. Fuj, akože nech sa mi v živote môže hocičo stať, prosím, nechcem takto dopadnúť. Bývať v takejto budove, v takomto bordeli a je to strašne smutné, ale zároveň extrémne. Tu má ten typek normálne zbraň, vyrobený prak. Pred chvíľou som videl aj sekeru, takže je to tu také desivé. Tu po ľavej strane vidíte rôzne také píly na radie. Je to akože kopec náradia. Po pravej strane sú rozobraté bicykle. Je tu strašne veľa akože takých súčiastok. Pozrite sa na tú pílu. No a ideme do ďalšej miestnosti.
Tu sú len takto nahádzané postely na sebe, pozrite sa na tú starú lampu. No a fuj, akože je to tu riadny extrém. Tu vidím nejakú knižku Raketoplány, príbeh kozmických korábu. Akože je tu taký humus, že nechcem tu nič chytiť do ruky proste, lebo kto vie, aké má ten typek choroby. Predo mnou vidíte použitý toaletný papier, takže ak niekto obeduje, tak sa ospravedlňujem. Takže tu som vám natočil izbu bezdomovca, bol to riadny extrém. A ja sa skúsim pozrieť aj do podzemia. Alebo idem sa najprv pozrieť hore schodby. Dúfam, že ma to udrží. Pozrite sa, tam je ešte prak. Fú, ako toto je taký, neviem, desivý domček. Vidím, že ale bolo pekné desivý. Tak, vyšiel som na povalu. Tu sú takéto staré lyže. A tu už vidíte len proste kopec bordelu. Ale zaujímavá je táto strašidelná stará posteľ. Ale ten dom je už v zlom stave, tak ja tu moc nechcem behať, aby som sa neprepadol o poschodie nižšie. Tak vám natočím takýto pohľad na tú posteľ. A idem preč. Rozmýšľam, či vás zmysel sa ísť pozrieť do toho podzemia. Dúfam, že sa tam nestala nejaká vražda, ale toto bude nejaký mechanizmus na zatváranie tých dverí, to lano, alebo neviem čo. Ale ja sa bojím, že ty kokos, tam bude ten bezdomovec visieť. Ty kokos, toto je strašne strašidelné, akože prvý prieskum za 8 rokov, kde sa necítim dobre. Kráčam takto pomaly a dúfam, že tu nič neuvidím a že sa nezlaknem. Je tam niečo? Ľudia? Tu sú normálne veľká taška a v tej taške sú proste motorkárske prilby. To je tiež akože divné, že ako sa tu dostali motorkárske prilby a prečo. No a ináč na spodku je lano aj s karabinkou, takže neviem, či na tomto lane náhodou niekto nechcel niečo iné spraviť, lebo toto je fakt desivé. Tak som konečne vonku. Toto bol úplne že extrém, proste brutálny smrad. Fú. Ešte teraz, už keď som vonku, sa mi zle dýcha. Za ďalšie som mal strach, že tam nenájdem proste človeka, ktorý už nežije v tej izbe, lebo za prvé bol tam brutálny smrad, za druhé boli zavreté dvere, takže to bol riadny extrém. Ďalej boli tam sekery, prák a tak nebolo mi všetko jedno. A tu je ešte taký grill. Nachádzame sa ináč vedľa železničnej trati. No a konečne som vonku, ale ja som počul, že kedysi tak rok dozadu to bolo veľmi krásne miesto so strašne zaujímavými historickými vecmi, len ten bezdomovec to všetko vlastne odniesol možno do zberu a nanosil si tam veci z kontajnera. A tým pádom proste už to nie je také pekné, ako to bolo. Takže ja som rád, že som von. Tu bola kedysi kadibudka, ale tá už spadla celá. Tu je ešte taký jeden domček a za tým je vlastne, ja nechcem ísť moc k tej kadibudke, bo som mal dosť, ale za tým je vlastne ohradka, vidíte tie dvierka, tak vlastne to bolo pre králiky. Dám vám takýto pohľad ešte z boku toho domu a počujem vláčik, no tam akorát prešiel,
No a pomaly odchádzam z tohto miesta preč a som rád, že som vonku, lebo takýto extrém som dlho nezažil. Prvýkrát som sa necítil dobre a ešte aj ten smrad bol extrémny, akože. Tu bol kedysi taký starý ešte plot. Vidíte, jak sa to rozpadlo. Ak sa vám aj toto také pre mňa strašidelné video páčilo, tak určite dajte like, napíšte nejaký komentár a dúfam, že som vám neznechutil jedlo, ale ja som nečakal, čo bude vo vnútri.